Tak po ťažkej náročnej ceste sme sa našli v lese. Turistika ohromená. Už je zabúdený však. No. Ani Franka netuší, kde sme. Ale fúka si viete. Nikoho nikde, Ťažký terén. žiadnej duše, iba my. Sme vysoko nad Bratislavou. Už len antenky na hlave a môžeme prijímať signál. A malá slečna Pinka. Mala si na lajka. No, nič. Haló. Dobre sa tu spí. No. Hore, daj strom nejaký sa míšu. Vidíte, tie kolesa na kočíku držia pevne. Prežili si svoje. Ťažké platenie. Neviem, ako mohla. Sa dá všetko.